Medzi pečivom na slávnostnom stole by nemali chýbať vianočné či veľkonočné medovníčky. Na prípravu cesta potrebujeme 240 g hladkej múky, 2 zarovnané polievkové lyžice kaká, 140 g práškového cukru, balíček kypriaceho prášku do perníka Dr. Edgar, 2 polievkové lyžice medu a 2 vajcia. Na ozdobenie 1 balenie tubičiek na zdobenie Dr. Edgar a cukrové zdobenie Dr. Edgar. Použijeme plech na pečenie, papier na pečenie, valček, formičky na vykrajovanie a sitko. Múku s kakaom preosejeme do misy, pridáme cukor a kypriaci prášok do perníka. Dôležité je najskôr premiešať sypké suroviny, aby sa dobre premiesili. Pridáme med a vajcia. Ručne vypracujeme hladké cesto. Ak sa lepí, pridáme trošku múky. Ak je príliš sypké, pridáme trochu medu. Na pomúčenej doske cesto vyvaľkáme na plát vysoký asi 0,5 cm a formičkami z neho vykrajujeme rôzne tvary. Aby boli medovníčky lesklejšie, môžeme ich pred pečením potrieť rozšľahaným bielkom. Medovníčky položíme na plech vyložený papierom na pečenie, vložíme do predhriatej rúry a pečieme. Po vychladnutí ozdobíme medovníčky tubičkami a cukrovým zdobením podľa vlastnej fantázie. Cukrové zdobenie na medovníčky ľahko prilepíme pomocou tubičiek. Medovníčky je vhodné uchovať v uzavretej dóze v chlade. Aby vydržali dlho mäkké, vložíme k ním na pár dní štvrtinu jablka.